Krásne dobré ráno vám prajem. Dneska máme prvý deň v Lake Louise. Dneska nás čaká také tie základné vybavovacie veci, ako je ideme na raňajky, pôjdeme si potom požičať lyže, brat, ja si požičavam snowboard, potom pokračujeme s Kibasom, pôjdeme lyžovať do rezortu a to bude prednesok. Tak nejak všetko, že celý deň budeme lyžovať. A myslím, že tento deň budem zdokumentovať s viac dňami, pretože ja každý deň lyžovať vás pravdepodobne zaujímať nebude, možno ani mňa ne. Takže uvidíme, jak dlhé bude toto video. My už máme po raňajkách, ideme si požičať lyže a snowboard. Raňajky boli vo forme švédskeho stola, alebo sme si mohli objednať. My sme si dali švédske stoly, možno niektorý deň aj ukážem, čo tam majú. A prosím vás pekne, že $27 na osobu bufet, čož celkom aj dosť, ale také sú tu ceny. Je tu draho, veľmi draho. Sedíme v shuttlebase a ideme na svah. Takže my sme na svahu, máme za sebou pár jazd, je to tu zaujímavé, pekné, veľké. Nech sa páči, tu máte výhľad zatiaľ na lyžiarske stredisko. Tu dole máte kabinku, tam hore máte vlek a potom sa to spúšťa s niektorými viacerými zjazdovkami smerom dole. A zaujímavosť je, sme v 21. storočí, prosím vás pekne, a môžete vidieť, takéto lístky máme. To je proste QR kód, dostali sme aj karty, ktoré nie sú na čip, ale len na to, že zajtra budeme mať ďalšie. Konečne počujem. Som mal zalahnuté v ušiach. No, že čo som to chcel, že dostali sme karty, ktoré len hovoria to, že budeme mať viacdenný lístok. A jeden lístok tu stojí $152 kanadských dolárov na deň. Keď chcete naviac, tak platíte viac. Tým, že dostanete 20% slávu zajtra, dostaneme, tretí deň lyžujeme zadarmo, štvrtý deň máme 20% zľavu a ten piatý deň som úplne nepochopili sme sa, čo od nás chceli. Takže my si dávame teraz chvíľu prestávku, ideme sa vycikať, ideme si pozrieť mapu, čo jak kde tu je a pokračujeme lyžovaním. Tak sa zatiaľ majte, uvidíte nejaké zábery z mojej kamery, ktorú mám na helme. Takže fajn. Lyžuje sa zatiaľ fajn, neviem čo som natočil, mám nejaké 2 jazdy dole, tak uvidím, niečo z toho zostriham. Poďte sa kochať nádherným výhľadom. Čo máme za sebou? Tak, my už máme dneska po lyžovačke, máme prvý deň za sebou, uvidíme, jak bude ďalšie 4 dní, dneska bolo nádherné počasie. Ja som vymienil na kameru za telefón, pretože som tak nejak nemám miesto. A my ideme dneska na hotel a pravdepodobne sa vidíme zajtra v druhom dni. Tak. Krásne dobré ráno, máme deň číslo 2, poďme na svah.
máme dneska polyžovano, ja posnowboardovano, mal som problém niečo s viazaním, som stratil kus viazania, tak som to dal do opravy, takže mi to opravia a tým, že sa nám to pokazilo, tak využijeme čas a pôjdeme sa pozrieť k slávnemu jazeru Lake Louise. Pešo sa tam vieme odtiaľto dostať za 40 minút, ale ide nejaká MHDčka X8, tak prečo to nevyužiť? Späť pôjdeme potom pešo. Tam v diaľke môžete vidieť kopec, na ktorom sa lyžuje. Tu máme takto cestu, tam tým smerom ideme a tu máme autobusovú zastávku. A tuto máme takú dedinu, kde sú nejaké, je tu obchod s potravinami, tu si viete kúpiť všetko na lyže, tam je obchod a tam je tuším aj policajná stanica a ostatné. Taká veľmi maličká dedina. Pred sebou vidíte to slávne, neslávne jazero Lake Louise. Keď si napíšete do Google Kanada, tak ako prvé vám vyskočí táto fotografia. Aj keď teda je to za leta. Ale je tu krásne. Kamarádi, za mňou môžete vidieť ľadovec Victoria. Práve z neho ideme. Bol som aj na ľadopade alebo ľadovom vodopade, neviem, jak sa tu úplne presne povie. Tuto máme pík Victoria a to je vlastne aj ľadovec hneď za tým. A takto to postupne steká potom až k jazeru Lake Louise, na ktorom sa momentálne nachádzame a šlapeme. A tam v diaľke môžete vidieť lyžiarske stredisko Lake Louise. OK. Už mi chýbajú len korčule. Krásne dobré ráno. Dneska máme deň číslo 3. Tak poďme na svah. From the United States. And you'll be able to see. Pôjdeme? 1 minute, 7.72 seconds for 31st is the time for Sophia Palmquist from the United States. Krásne dobré ráno prajem. Máme deň číslo 4.
My už máme dneska doližováno, 20 jazd, 60 km v nohách a ideme sa dneska pozrieť do mestečka menom Banff. My sme práve prišli do Banffu. Snehu tu není a ešte tu aj teplo. Možno sú tu tak -2 stupne. Poďme si pozrieť večerný Banff, čo nás tu čaká a neminie. Práve sme vyšli z reštaurácie. Tu sme jedli, tu vám to napíšem. Teraz sa ideme prejsť ešte večerným Banffom a ideme na autobus do Lake Louise, ktorý trvá cca 40 minút. A Banff je trošku teda živší než. Tuto máte jednu hlavnú ulicu, kde máte kopec obchodov, kopec reštaurácií a kopec atrakcií. Krásne dobré ráno. Máme deň číslo 5 a posledný deň lyžovačky v Lake Louise. Posledný pohľad na lyžiarske stredisko Lake Louise. My už máme doližovano, okolo 60 km sme dneska najazdili a dneska nás už čaká len hotel pobaliť a zajtra na 6:20 autobus smer Calgary a odtiaľ letecký smer Vancouver, Britská Kolumbia. Tak, nejaká krátka rekapitulácia. Čo sme tu, kde sme tu. Momentálne sa nachádzame v Lake Louise. Lyžovali sme v Lake Louise ski resort. Stať sa sem dá z Calgary priamo autobusom, ktorý ide nejakých 3-4 hodinky. Ide Brewster Express Canada alebo potom Flixbusom. Ten ide kratšie, ten nestojí v Banffe, alebo respektíve stojí, ale stojí tam iba 5 minút. Ten druhý tam stal asi hodinu sme stali, my sme išli ten druhým. Ten je aj trošku drahší, ale to nevadí. Čo sa týka, prišli sme do Lake Louise, tu sme ubytovaní v Lake Louise Inn. Tu je hlavná budova, mali sme tam raňajky, sú tam 2 reštaurácie, je tam wellness v podobe jedného bazéna a 2 výriviek. Potom za ňou máte budovu číslo 3 pravdepodobne, tam je budova číslo 2 a potom keď pôjdeme, tam je budova číslo 4 za tými stromami, kde bývame my a tam úplne vzadu je budova číslo 5. No a čo koľko stálo?
tak pre zaujímavosť. Máme lístok, sme dostali taký papierový. To vám tuto niekde ukážem fotku asi, jak to vyzeralo. Bolo to veľmi vtipné. Platili sme, alebo stojí to 157 kanadských dolárov jeden dospelý tiket na jeden deň. Boli sme dvaja, takže krát 2. A funguje to takým systémom zaujímavý, že keď máte 5-dňový ski pass, alebo v podstate keď tu lyžujete viacej dní, tak dostanete takú plastovú kartičku, ktorú neťukáte, ale iba ju proste držíte v ruke nejakým záhadným spôsobom ju máte. Nechápem tento systém, to je trošku také zastaralé. Čo som to chcel? Áno, čo sa týka, prvý deň zaplatíte tiket, ktorý stojí nejakých $157, potom máte druhý deň máte 20% zľavu, tretí deň tiež 20%, štvrtý deň máte zadarmo, piatý deň za 20% zľavu sme mali a potom 6., 7. deň je 20% a 8. deň je zase day free, že lyžujete zadarmo, dostanete iba kartičky. Zaujímavý spôsob. Čo sa týka ďalej, my sme si požičovali equipment, takže ja snowboard a boty, brat lyžiarky, palice a lyže. To tu stálo prepočte na 5 dní to stalo nejakých 480 €, takže na jeden deň to stali nejakých 45 €, čo je celkom super cena, to podľa mňa stojí tak nejak všade rovnako. A čo sa týka, koľko stal tento hotel, ten stal nejakých 1000 kanadských dolárov na 6 nocí, respektive 1000 amerických, 1500 nejakých alebo 1400 kanadských, neviem presne, tuto vám to možno linknem, keď si to nájdem. A samozrejme je to bez raňajok, pretože ten, čo som chcel s raňajkami, bol síce drahší, ale pol roka som to bukoval predtým, ako sme sem prišli a to bolo všetko plné, pretože sme sem prišli skrz víkend, aj keď teda snehu tu moc není, ale cez víkend tu bolo fakt veľa ľudí. A bez raňajok síce toto tu bolo, ale s raňajky sú tu k dispozícii, tie stáli, záleží, ale my sme tak okolo $50 kanadských platili pre dvoch každý jeden deň. Cca nejaký bufet tam bol, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, ten stal nejakých 23 a inak suma nejakých wafle alebo vajce nejakých $18 alebo $20. Ale nájdete sa celkom fajn. A večere potom, no, tu sú dve reštaurácie v tejto budove hlavné. Jedna je dole, jedna je hore a potom ešte v meste tam tým smerom je. A včera sme boli v Banffe, ako ste mohli vidieť, tak tam sme sa najedli a je tu trošku drahšie ako, neviem, niekde na Slovensku, ale rozhodne, ak budete mať možnosť, poďte sem. No a ešte taká zaujímavosť, kde sme lyžovali. Lyžovali sme v Lake Louise, ktorý môžete vidieť tam predo mňou, je jeden kus kopčeka. Je to celkom veľké lyžiarske stredisko, má to okolo 100 km okolo upravených a raz toľko možno neupravených zjazdoviek. Tu vám to niekde linknem, nejaké zaujímavosti. Lake Louise patrí pod lyžiarske stredisko Banff, takže veľká trojka, kde je Sunshine Valley, Lake Louise a ešte jedno. Tu vám to napíšem, nikdy si ho neviem zapamätať. A máte tam cca nejakých 164 zjazdoviek rôznej náročnosti, takže si tu fakt viete vybrať obtiažnosť, ako chcete, od zelenej, modrej. Jednu červenú som videl, ale oni tu skôr, podľa mňa majú skôr tú modrú ako červenú a potom čiernu. V každej lanovke idú skoro všetky druhy zjazdoviek, takže si tu viete fakt super zalyžovať. Je tu okolo 12 lanoviek, najdlhšia má tuším 8 km. To sme teda nešli, lebo to tie traverzy, všetko to není moc pre nás, pardon. A to by som nejak zhodnotil asi z týchto 5 dní. Konečne som sa zo seba vykoktal. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Bolo to zostrih z 5 rôznych dňov. A my sa vidíme zajtra, kde budeme opäť cestovať. Cestujeme Calgary a potom Abbotsford a potom pôjdeme Vancouver a pokračujeme na druhú stranu Kanady. Tak, dúfam, že sa vám toto video páčilo a majte sa.